Len sa to všetko roztoto. Tým tu všetci podochádzali a tu všetko schovaté. A najkrajšie sú... Kávo, však ho vidíte? Super. A teraz, je zle sa hám píša. A školku sa učíte. Dáme si gulasy. No, vidíte. Naši gulasy. Yeah, paráda. Super. Tik-tak, ručička mi kráča, nik-tak, nevystrašne. Takže ahojte, dobrý deň. Ja by som vás chcel privítať v mene Stefany, Mládežníckeho parlamentu a celého organizačného tímu na dnešnom slávnostnom otvorení Chill Out Zóny Žarnovici. Hneď na úvod by som povedal, že vás tu budem sprevádzať veľmi amatérsky a veľmi skromne, takže berte to s rezervou. By som chcel privítať aj pani viceprimátorku Alenu Kazimírovú, aj ostatných zo Stefany, z Mládežníckeho parlamentu a všetci, čo ste tu, tak vás tu ešte raz vítam. Dnes sme tu za jediným účelom a to je dať si guláš a zároveň si aj otvoriť túto chill out zónu. Myslím si, že táto chill out zóna je taký veľký míľnik v oblasti dobrovoľníctva Žarnovici a sme veľmi radi, že ste prišli v takomto počte nám to tu slávnostne otvoriť, pomôcť nám a pokrstiť to. Teraz vlastne, prečo sme začali niečo takéto vôbec vymýšľať? V Žarnovici, hlavne na túto sídlisku, nám chýbal taký priestor, kde by sme sa mohli schovať pred letným slnkom a ísť niekde chillovať, oddychovať, relaxovať. Je jedno, ako si to nazvete, hlavne, že si oddychnete, vypnete a budete relaxovať a užívať si prírodu, voľný čas, priestor, ktoré sú vám príjemné. Treba si ešte aj povedať, kto vlastne vymyslel celú chill out zónu. Veľká vďaka určite hlavne patrí Ľudskej Vrtíkovej zo Stefany, ktorá sa tam schováva, pretože nechce byť videná. Ľudská celý projekt vymyslela, prišla s tým nápadom, same je to tu chýbalo a keďže ešte v tom čase mali detský kútik tuto v základnej škole, tak rozhodla sa, že to tu nejako vymyslí. Ľudská vlastne neskôr, keď sa nám podarilo vyhrať, tak začala zorganizovávať stretnutia organizačného tímu a začali sme riešiť, ako bude chill out zóna vyzerať, kde bude, v akých presných dĺžkach, výškach, šírkach ju spravíme a čo všetko v nej bude prebiehať. Nakoniec sa nám to podarilo a 17. septembra sme dostali vyjadrenie, že môžeme začať stavať. A keďže projekt bolo nutné postaviť do 30. septembra, tak sme mali na to fakt, že 2 týždne. A za tie 2 týždne si myslím, že sa podaril veľký kus práce. Netreba sa zláknúť, je to tu ešte v podstate tak na 50% hotové a určite chystáme ďalšie veci, ktoré vás v momentálnej budúcnosti. Nachádza sa teda pódium, dve pergoly, táto pergola, ktorá je tu hneď prvá, tak tá je bez sedenia, teda úplne inak a priestor bude mať opäť iný vizuál. Čo budem vás, ak nešla, to môžu po dohode pani učiteľky nám rozprávať.
budeme záujem vysť sem nejakú vyučovaciu hodinu, sa dažia pri tým sedení. A taktiež, keď aj oddelenie kultúry spolupracuje s nami a s niekým spravíme nejaké podujatie v lete, tak to bude úplne super. A tým nám vlastne prispeli 5000 eur. Ďalšie veľké podiatie má tým, alebo pesničku ešte, to je druhá úloha. No. Alebo aj po dvojiciach. No. Tak Lukáš, poď. Nie, čakaj. Poď, poď. Zaspievaj. Nech sa ti spieva nohačky. Idem pohrať tú moju. Nezaspievaš? Nie. Ešte aj tebe poďakovať, lebo ty si nám pomáhal a bol si člen organizačného tímu. Takže ďakujem aj Radimovi a dúfame, že sa to budete všetci super cítiť, oddychovať, že to budeme mať veľa akcií a že nám to bude spolu fajn. Tak pekné popoludne všetkým vám želám. Dovolte aj mene mojom vedenia mesta poďakovať samozrejme pani Vrtikovej, ktorá vlastne zastrešuje Stefany. Jej nápadu, jej myšlienkam a jej tímu. Potom samozrejme všetkým, ktorí lajkovali na Facebooku a tým pádom sa dostal projekt tam, že sa mohol realizovať. No a želám tejto zóne veľa spokojných návštevníkov. Dúfam, že nám dlho vydrží bezpečne, je pod kamerou. Takže ešte raz všetko dobré, pekný deň. Takže teraz by sme prešli do tej časti, kedy si to slávnostne prestrihneme a otvoríme to tu spoločne. Nemám mikrofón, takže vás poprosím veľký potlesk pre Chill Out zónu. Stíhame! Počka, ďaká sa tu pekne rožnice! Dobre, to začnem, ja to začnem. Ideme to krstiť čistou vodou, keďže chceme, aby ste sa tu cítili uvoľnenie prírodne, samozrejme žiaden alkohol tu, zdravo, alkohol tu nepatrí, ako môžete vidieť na cedulkách, ktoré sú schované, takže, takže môžeme krstiť. Áno, tak. Poradnú zónu, ideme, nech sa necháme. Takže ďakujeme vám pekne, že ste nám pomohli pokrstiť a otvoriť Chill Out zónu. Momentálne sa presúvame do takej voľnejšej zábavy. Príde nám zahrať kapela Virvar, o ktorej vám ešte poviem čo to. A ešte raz vám ďakujem a ďakujem aj organizačnému tímu, že sme to zvládli. Oh,
Dobrý deň. Deň.